Rozhodnutie o prijatí dieťaťa na školu urobí automat, algoritmus. A viete, čo má urobiť riaditeľ školy? Dať svoje meno, svoj podpis, pečiatku školy a tváriť sa, že to on rozhodol. To je smiešné. Predstavte si, že by sudca rozhodoval nejakú kauzu a nejaký automat, algoritmus by všetko rozhodol za ňu a sudca to má podpísať, pečiatkovať. To kde sme? Ja chápem, že ako riaditeľ, ktorý sám si vyberá študentov, je to forma moci. To nerozumiem. A práve preto, keď je tam automat, ktorý len vygeneruje prihlášku a riaditeľ stvrdí toto rozhodnutie o prijatí, tak je to zobratie trošku právomoci riaditeľa. Nech to podpisuje minister. Teda korupcia, alebo prečo? Nie, tu nehovorím o tom. Hovorím o tom, že pri tomto automate zabezpečíte práve transparentnosť. Absolútne nie. Zabezpečíte transparentnosť. Presný opak sa máte stal. rovnaký automat, ako máte v Česku. V Česku bol zrušený v prvom roku. Prepáčte, keď ste chceli iné IT riešenie, prečo ste to nezaviedli ako minister školstva? Veď vám to hovorím. Ale prečo ste to nezaviedli? Mali ste tu, ale mohli ste využiť iné. Vedeli ste, že je to v pláne obnovy odolnosti. Viete čo, keby mohli som ste bol zaviesť iné 3 IT roky riešenie. minister ako pán minister Drucker, určite by tu nenastal takýto zmetok a chaos. Určite by som napríklad urobil to, čo som vám povedal, lebo ja robím vždy to, čo hovorím a hovorím to, čo robím. To znamená, že zdokonalovali by sme systémy, ale nevytvárali by sme nové, paralelné a nefunkčné. Ale aj keby boli funkčné, stále budem tvrdiť do posledného dňa svojho života, že keď je dieťa prijaté na 2 školy, tak na ktorú školu má nastúpiť, si vyberie ono s rodičom. A nie algoritmus. Na začiatku. Tamto právo dieťaťa vybrať si školu, predsa im nikto nezobral. Na začiatku si vyberiete prioritu. Nie, dávate poradie, dávate prioritu. Ale presne. Koľkokrát sa má ešte rozhodovať? Koľkokrát sa to dieťa má Raz, na začiatku. Určiť. Prečo? Ale pre pána Jana, tak teraz hovoríte 2-krát. Pretože najprv si posiela prihlášku. To je prvé rozhodnutie. To je prvé rozhodnutie. Potom druhé rozhodnutie v starom systéme, kedy je prijaté na viacero škôl a vyberá si druhýkrát. Prečo nemôžeme sa rozhodnúť raz a umožniť tým ostatným deťom, ktoré možno nemajú to šťastie, že sa dostanú na všetky školy, ako tých pár percent vyvolených. Prečo nedáme tým ostatným, aby sa dostalo? 80 a viac percent. Cieľom tohto všetkého bolo zvýšiť transparentnosť. Aj naše deti, ak si toto pozrú, tak ich chcem ubezpečiť, že v dnešnom svete už aj rozhodnutie o strednej škole nie je finálne, že to budete robiť celý život. V dnešnom svete ten svet nás smeruje k celoživotnému vzdelávaniu. A to určite aj pán Horecký veľmi dobre vie. To je jedno, na ktorú školu to nie je umiestnite, otázka. Hej?